som športová strelkyňa a členka Medzinárodného olympijského výboru a jeho komisie športovcov, ale v prvom rade som ešte stále študentkou na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela. K štúdiu na fakulte som sa dostala vlastne, keď som si vyberala svoje povolanie. Chcela som študovať jazyky, chcela som študovať ekonómiu, politológiu, právo a našla som si vlastne taký prienik medzi týmto všetkým práve na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahoch. A myslím si, že to bola pre mňa tá najlepšia voľba vzhľadom na to, že sa mi podarilo vlastne spojiť nielen moje štúdium, ale aj šport, ktorý mám strašne rada a našla som si uplatnenie v oblasti športovej diplomácie. Na fakulte som vyštudovala magisterské štúdium počas 6 rokov a v súčasnosti už končím doktorandské štúdium externé, čiže ďalších 5 rokov. Môžem povedať, že fakulta mi dala veľmi dobré teoretické základy pre moje súčasné povolanie, súčasné uplatnenie, a najmä z oblasti medzinárodných vzťahov, diplomácie, ale aj práva, ekonómie, čiže ten rozhľad je naozaj veľmi široký a v súčasnosti mi to veľmi pomáha. Ale môžem povedať aj takisto, že veľmi ťažím z praktických predmetov, predovšetkým z retoriky, neverbálnej komunikácie, ale najmä z jazykových predmetov, ktoré ma vybavili do budúcna, do súčasnosti aj do budúcna veľmi dobrým jazykovým základom. Myslím si, že pre všetkých študentov, ktorých zaujímajú spoločenské vedy, komplexne nielen medzinárodné vzťahy, diplomácia, ale aj právo, ekonómia a najmä, ktorých sa chcú venovať štúdiu jazykov, je práve Fakulta politických vied a medzinárodných vzťahov tá dobrá voľba a myslím si, že pevný základ do budúcna.